som ešte nemala salón, takže si ešte nemala odo mňa, to ti prepáčim. Nemala a odkedy máš salón, odtedy si hovorím, že asi sa bude musieť ešte vydávať, alebo obdobie. Áno, je ešte v práci a príde 2 dní pred svadbou. A nemá oblek. Áno, a ideme tu mať podcast, že nevesta v pohode a nie v rozvodovom konaní ešte predtým, než sa vezme. Nezabúdaj, že aj on je ženích. Fakt? Áno. Musí, hlavne príde v sobotu. Áno, a na čas. A toto je to, 2 egá sa bijú. Ja som v pohode. Ja som v pohode. Bude to dobre. Veď nejako to a toto je tá veta. Nejako to dopadne. Áno, a to je presne to, že už ideš a zvládnem to sama a nepotrebujem nikoho a dám to. Áno. Ten týždeň pred sebou sme išli v sobotu do obeda kupovať oblek a tak sme sa pohádali, lebo do obchodu, kde sme chceli ísť, tak ten bol otvorený iba do 12. Wow. Týždeň pred svadbou oblek. A rande jak oči. Varovanie všetkým nevestám, tak to nemá byť. Mala som jednu nevestu, ktorá prišla v piatok po šaty a ženích si išiel v sobotu ráno do Poľska na trh v deň svadby kupovať oblek. Pozri, ale ona frajerka mala z Magicu šaty, čiže jej sa splnil sen a on nevadí na trhu, hej? Kúpime. Skádzala, ale ako som parkovala do garáže, tak proste myčka, búch, riad a všetci sedeli podtiekol, každému povedal, zvládli sme to. A tak... Mama aj to má bude kľúč. Áno, a tak teraz viem. Srdce mu dá mi jeden obrovský úsmev, ono sa to deje. Ahoj milá nevesta, vítam ťa pri našej druhej časti nášho podcastu Nevesta v pohode. Tento podcast vznikol na základe toho, že ja ako Katka z Magicu sa starám o to, aby si vo svadobný deň pekne vyzerala, aby si mala tie najkrajšie šaty. Ale ono to nie je iba o tom. Je to aj o tom, že keď prvýkrát ťa snúbenec uvedí hostia, nech si povedia, že wow, že to proste vyšiel niekto, kto je vo svojej najlepšej pohode. Že je šťastný, usmiatý, nie je v strese a presne toto by som chcela cez tieto podcasty ti odovzdať. Dnes som si k sebe pozvala špeciálnu hostku, je ňou Heňa Bulvasová. Ahojte. Henrieta Bulvasová, áno. Je to koučka, ktorá vlastne sprevádza ženy na ich ceste za lepším ja. No a dneska sa budeme vlastne rozprávať o tom, ako sa pripraviť na ten svadobný deň a byť psychicky, mentálne, duševne v pohode. Heňa, povedz nám teda niečo o tebe. Tak ja sa volám Heňa Bulvasová, to si už povedala a je to skvelé, keď, ako si povedala, že musí byť ten wow efekt pri tej neveste, ale niekedy ten wow efekt čítame z tváre. A toto je vlastne to, čomu sa aj venujem, aby každá žena nebola krásna len zvonku, ale aj znútra a v ten deň by to naozaj malo byť tak, že som v pohode a som... Že je to čitateľné. Je to čitateľné, je to na mne vidno, že som v pohode. Heň, bola si nevestou? Bola som nevestou. Sice veľmi dávno, ale bola. Tak nám niečo povedz. Bolo to veľmi dávno, ale keď si mi povedala... Počkaj, to som ešte nemala salón, takže si ešte nemala odo mňa, to ti prepáčim. Nemala a odkedy máš salón, odtedy si hovorím, že asi sa bude musieť ešte vydávať, alebo obnoviť tú svadbu, alebo niečo. Ale poviem ti, že ja tých pár rokov dozadu si pamätám presne čerstvo, ešte ich mám v pamäti. A keď si mi povedal o tomto nápade, že vlastne poďme sa pobaviť o psychickej pohode nevesty, presne som si spomenula, že to vtedy mohlo byť. Pretože ja si svoju svadbu pamätám tak, že som si uvedomila, že som sa vydala až v útorok po svadbe. Krása. Áno, zbehlo to všetko, to chceš. Zbehlo to extrémne rýchlo a všetky tie spomienky a všetky tie momenty prebehli nejak, ani neviem ak. A teraz, keď sa ma deti pýtali, že maminka, ako si sa cítila ako nevesta, tak som fakt musela sa zamyslieť, lebo to bolo veľmi rýchle. No dobre, tak poďme teraz vymyslieť alebo poď nám povedať niečo, čo urobiť preto, aby to tak nebolo. Aby to bolo proste naozaj tak, aby to bolo v prítomnosti, užité, odžité, všetko ako to má byť. To je presne ten moment, kedy ak dokážem vnímať tú prítomnosť, čo sa napríklad teraz, keď viem, že pracujeme na niečom, čo budú ženy nasávať, tak je dôležité uvedomať si, že robím to. A presne toto patrí aj k tomu svadobnému dňu. Že uvedomiť si už nejaký ten čas dopredu, že nie len, že idem mať svadbu a budem vydatá, ale že za pár dní, týždňov sa to ide diať a my si vytvárame väčšinou návyky. 21 dní nám trvá, kým si vytvoríme nejaký návyk. Preto ja odporúčam 21 dní pred svadbou sa začať sprítomňovať a začať robiť vlastne niečo pre seba, aby ten deň bol fakt, že wow. Dobre, takže máme 21 dní a koľko je tam krokov? Sú to vlastne 3 týždne, čiže 3 kroky. Je to rozdelené na 3 kroky počas. Tak poďme na prvý. Poďme hopom. 3 Hopom. týždne pred svadbou.
Áno, 3 Stres, týždne pred panika, svadbou. ideme na to, Chaos, poďme. áno, už to prichádza, že ty sa vydávaš za 3 týždne. Ale nie, Ježiš, to je vydávam vôbec sa. času, pohoda. A toto je vlastne, že 3 týždne preto, lebo prvý týždeň je o mne, čiže ja ako nevesta, druhý týždeň my ako budúci manželia a tretí týždeň svadba. Dobre, tak poďme na to. Ja, jenom ja. Jenom ja. Prvý týždeň žiadna z neviezd, alebo vlastne celkovo my ženy si zabudáme dávať tú otázku, že ako sa cítim. Ako sa vlastne dneska cítim. Ako sa cítim v tejto roli, že vlastne idem byť nevestou celkovo ako žena. Ako sa cítim. Všetko je to o tom, že spĺňam tie požiadavky, podmienky. Externé požiadavky, všetko. ktoré prichádzajú vlastne z toho zvonku. Áno. A ten prvý týždeň, čiže 3 týždne pred svadbou je o tom, ako sa cítim znútra. Čiže taká tá introspekcia. Ja tam veľmi odporúčam to, že každý deň si daj priestor pre seba, ale nie taký ten, že uvarím si kávu, rýchlo ju bachnem do seba, ani neviem, ako chutila a utekám, ale taký ten priestor, viem, že slovo vedomie je taký možno odvážny, ale ten vedomie je taký, že uvedomujem si, že som teraz tu prítomná, áno. A preto tá otázka, ako sa cítim. My nevnímame to, ale keď dáme túto otázku vlastne vnútorným hlasom, ako sa cítim, tak ti začne byť srdce a proste zrýchli sa ti všetko vnútri. A to je vlastne ten podnet, že vtedy by si mala zastať a dať si aj tú odpoveď. Lebo všetko je tak zabehu, hej? Ale táto otázka pre tú nevestu môže byť taká rozhodujúca, že vlastne keď tých 7 dní dá pozornosť sebe a bude si odpovedať úprimne, tak aj zistí, že ako sa cítim. Hneď jej príde. No, a vieš, ako sa cíti? Takto. Krehnú mi ruky, stačí mi srdce a ja niečo idem robiť. A práve toto by malo byť ten ukazovateľ, že OK, beriem papier a pero, alebo nejaký zápisník, každá si vedieme deň. Ja mám z roku 2012 denník svadby. Prvé 4 strany sú financie. Áno, a ja mám knihu hostí, kde sú asi dva odkazy. Áno, ale našla som tam také, že bolo to pre mňa, lebo keď sme sa o tomto rozprávali, tak som si to potom spätne šla pozrieť, že som tam vlastne ja mala a bolo tam pekné napísané, že don't worry, be happy. Tak neviem, čo som si chcela vtedy povedať, ale som happy. A zobrať ten zápisník, denník, papier, pero a presne odpovedať na toto. Čo sa mi stane? Ako sa cítim? A hneď príde tlak. Ale ako odpovedať? Že čo cítim? Kde ma to bolí? Kde ma to pichá? Alebo čo si mám konkrétne, lebo ty vieš, čo všetko ešte pred tou svadbou máš stihnúť. Či sú šaty OK, či sú hostia OK, či všetko máme pozvané. Toto všetko s tým týždňom súvisí. Pretože nemôžeme stále odkladať to, že to je tvoja povinnosť všetko zvládnuť, všetko stihnúť, všetko mať, hej? Ale ty, keď si dáš k tomuto otázku, ako sa cítim, hneď ti vybehnú tie najsilnejšie prekážky. To najviac, čo ti naráža vlastne na ten príbeh taký. Štve ma svokra, lebo sa do všetkého stará. Štve ma svokra, štve ma švagrine, kamoška. Štve ma snuba, počúva, čo poviem. Áno, je ešte v práci a príde 2 dní pred svadbou. A nemá oblek. Áno, a toto presne, ale ten týždeň ja ako keby som chcela odkázať, že lebo ono sa to aj tak deje. Ale keď to dáš cez tú otázku, ako sa cítim a pôjdeš cez tú introspekciu, tak prídeš na tie najzákladnejšie veci, ktoré potrebuješ reálne ešte 3 týždne pred svadbou poriešiť. No dobre, tak už ich viem. A čo teda s nimi? No, riešim, hej? A potrebujem to mať hneď, lebo viem, že keď ma to trápi dnes, tak ma to bude trápiť aj v deň svadby. No dobre, ale tak poďme si takú prípadovú štúdiu, hej, že fakt ma proste štve svokra. Tak čo? No, a tu je presne to, že máš to komu povedať. Komu jej? Nie, no, pozri. Mi zakáže si ho zobrať. Ideme tu mať podcast, že nevesta v pohode a nie v rozvodovom konaní ešte predtým, než sa vezme. Ale stále máme niekoho, s kým môžeme zdieľať vlastne tieto momenty. To znamená, prišla som na to 3 týždne pred svadbou, že ma neskutočne štve svokra. Viem, komu mám zavolať, hej? Hneď príde mi buď kamoška, moja mama, moji priatelia, ktokoľvek, príde mi niekto, s kým viem, keď to pozdieľam, zavolám kamoška a poviem, počúvaj ma, ja viem, že sa s tým nič nedá robiť. A tu je to. Ak to vieš zmeniť, mento. Ale svokru nezmeníš. Raz si vybrala, že ju budeš mať. A preto ja tam odporúčam dať pozornosť tomu, čo je pre teba super. Lebo ak budeš stále, keď ti príde toto, že svokra, hej, červená kontrolka, štve ma, bude to ešte horšie. Presne v tom momente si máš uvedomiť, že OK, čiže nejdem to pozerať sa na to takto, že je to problém, ale idem prijať to ako fakt, že ona tam je, bola a bude, starať sa bude naďalej, hej. Ale keď to pozdieľaš s niekým a keď si vlastne pustíš to, my potrebujeme niekedy sa iba vyrozprávať proste. A potom zistím, že preto vznikajú tieto krásne podcasty a takéto veci a ja mám veľa práce a tak to vieš. No. Čiže naozaj to pustiť zo seba. Lebo ty keď to držíš, že štve ma svokra, príde muž, čo ti je? Nič. Jasné, že ti niečo je. Povedať, vieš čo, trošičku ma hnevá tvoja mama. Je to normálne. Veď je to normálne. Keď sa logicky na to pozrieš, vždy ťa bude, hej? Ale potrebuješ to zo seba pustiť. Čiže fakt dovoliť si všetko, čo ti vybehne, že
je to pre teba tlakové, všetko, čo cez to otázku, čo cítim, ako sa cítim, príde ako niečo, čo ma takto rozklepe, potrebujem to zo seba pustiť. Lebo meniť to neviem. Hej? Meniť to reálne neviem. A poznáme tie príbehy, keď sa rozhodol niekto zmeniť svet, tak, áno, tak hej? Čiže potrebuješ zmeniť iba možno ten pohľad. Dobre, čiže zastaviť sa, zmeniť pohľad a tu vlastne mi z toho aj tak vyplýva, že teda nie to, čo sa deje, ale to, ako sa na to budem pozerať. To jednoznačne, áno. Dobre, super. Tak máme prvý týždeň, ja som teda spokojná, všetci majú veľkú hlavu zo mňa, lebo sa všetkým sťažujem. Tak, poďme ďalej. Áno. Kto k tomu patrí? Aha, jasné. Druhý týždeň je týždeň my. Áno. A tu sa tak akože s dôrazom zastavím pre všetky ženy, že nezabúdaj, že aj on je ženích. Fakt? Áno. Lebo od momentu, kedy sa spýta, vezmeš si ma? Tak od tej chvíle ty ideš 2 vagóny skôr v tom vlaku. Hej? Áno, vieme. On je vzadu, ty si vpredu. A teraz on len tak akože... A len tak si pekne šoferuješ. A verí, že tam dorazí neskôr ako ty. Lebo... No, ale musí, hlavne nech príde v sobotu. Áno, a na čas. A toto je to, že tento týždeň by mal byť ozaj o tom, že sme na to dvaja. A mne tam prišla taká krásna myšlienka, že čo keby si ho pozvala na rande? Odporúčam toto, kto z nás to robí. Napríklad ja už po rokoch v manželstve si tiež uvedomujem, že tu nastáva chyba. My vôbec ideme v tom rozbehnutom vlaku, ale mal by byť ten moment, že poďme spolu na rande. Veď o 2 týždne sa berieme a my vôbec nevieme, čo sa vlastne deje. Nevieš, ako sa ja cítim, ja neviem, ako sa ty cítiš, vlastne nevieme, či všetko máme, nemáme, čo sa vlastne deje. A ono, keď to riešime ráno pri káve alebo za behu, tak to sú také len tie informácie, muži vedia. Hej, to je informácia od ženy. A je to zas? Áno. Čo hovorila? Ja som ti to hovorila, fakt. A teraz, keď mu povieš, že mám pre teba návrh. Poď so mnou na rande. Bude to rande o nás dvoch. Je to rande, volá sa to svadba. Hej? A sadneš si a ty sa mu proste dovolíš báť sa. Pretože tu narážame vlastne na väčšinou problémov medzi mužom a ženou, kedy vlastne je bitka dve ega sa bijú. Ja som v pohode. Bude to dobre. Veď nejako to a toto je tá veta. Nejako to dopadne. Áno, a to je presne to, že už ideš a zvládnem to sama a nepotrebujem nikoho a dám to na hrdinku. Ale to len preto, lebo ty si hrdinka a aj on chce byť hrdina. Ale ty, keď už len ustúpiš a urobíš ten krok, že poďme spolu, veď nemusí to byť na poldňový wellness, keď nestíhame, alebo nemáme čas. To bude potom. Ale malo by to byť fakt aspoň hodinové. Sadnem si a poviem mu, vieš čo, je to preto, lebo my sa berieme. Ty si sa ma pýtal, či si ťa zoberiem, ja som ti povedala áno a teraz po nejakých mesiacoch, rokoch sa to deje. Ako sa cítiš? To, čo si ty mala ten týždeň, že si sa pýtala sama seba, ako sa cítiš a vieš, ako to perfektne na teba vplývalo, lebo fakt sa to deje, keď to vypúšťaš, dáš priestor jemu. Muži mi teraz, keď toto budú pozerať, budú strašne šťastní, že konečne prišiel niekto, kto povie, ale muži fakt potrebujú priestor. Tak sa potrebujú oni. Potrebujú a hlavne bolo by pekné, keby on povedal, že vieš čo, cítim sa, to je jedno, čo povie, lebo ona na to má reagovať ako budúca žena. Nie ako niekto, kto s ním ide v ringu. Tu ma počúvaj, ticho buď. Ale vieš, koľko vecí zaujímavých sa môžeš dozvedieť? Naozaj my, keď dáme priestor tomu mužovi, že ako sa reálne cítiš, prvá odpoveď je taká, jednoducho naučená. Pohode, prečo? Prečo sa pýtaš? Preboha, čo sa deje? Prečo sa pýtaš, nepýtaj sa ma to? Stavil som niečo? Ježiš, ona ma ide nechať 2 týždne pred svadbou. Ale dobre, ten chaošček niekedy je dobrý. My sme drama queeny, takže ako úplne. Ale za mňa to ocení nie len muž, ale aj tá žena. Lebo presne sa vtedy dozvie, že wow, tak toto je to. Ako sa cítiš? Máš strach? Ak máš odvahu, ako to robíš? Pýtať sa jeho, on povie, nie som v pohode, dobre, super, ja nie som. Tak mi povedz, ako to robíš, keď si v pohode. Lebo muži majú viac odvahy, majú viacej, neberú to príliš vážne. A možno počas toho rande ten muž povie tej žene, že vieš, ja to neberiem tak vážne, lebo mne nejde o tú svadbu, mne ide o teba. No. To je to, čo vybavené. Potrebuješ to počuť. Robiť, čo chce, už som v pohode. Áno, a o tom to je, lebo ty keď dáš priestor tomu mužovi, aby ti to povedal, on ti to povie a je to fajn, lebo tá 99% svadieb je z lásky, čiže neviem, či som to štatisticky dobre povedala, ale je tam ten stred toho, že on ti to povie, keď mu dáš ten priestor. Čiže to rande je naozaj jedna z tých krásnych aktivít, ktoré keď urobíš a keď sa podujmeš tomu, tak sa môžeš dozvedieť niečo, čo ťa bude dlhodobo upokojovať. A máš ešte peknú spomienku. Dobre, tak keď sa na to tak spomeniem, tak skoro sme to splnili. Ten týždeň pred sebou sme išli v sobotu do obeda kupovať oblek a tak sme sa pohádali, lebo do obchodu, kde sme chceli ísť, tak ten bol otvorený iba do 12.
Wow. Týždeň pred svadbou oblek. A rande jak oči. Varovanie všetkým nevestám, tak to nemá byť. Pokiaľ sa 2 týždne pred svadbou nerozhodneš, že sa ideš vziať, vieš. Ale to je také zbytočné. Áno, ale stále som v tom pohode. Mala som jednu nevestu, ktorá prišla v piatok po šaty a ženík si išiel v sobotu ráno do Poľska na trh v deň svadby kupovať oblek. Pozri, ale ona frajerka mala z Magicu šaty, čiže jej sa splnil sen a on nevadí na trhu, hej, kúpime. Ale neviem, myslím si, že pokiaľ je to, už aj tento podcast budú počúvať nevesty, ktoré chcú to mať dobre. Čiže keď to chceš mať dobre, rande sa neberie, keď kupujeme oblek. Rande sa berie, sme sami dvaja a ideme. Áno. Lebo máme na to ešte priestor a počúvame sa, áno. A dovolujeme si byť v tom, v čom sme. Reálne spolu sme sa do toho natiahli, tak spolu to zvládame. Dobre, poďme na ten týždeň sa na ten rozbehnutý vlak. Ten rozbehnutý vlak. No. Toto je kameň úrazu podľa mňa všetkých žien, ktoré, a počúvaj ešte, toto je sila, že vlastne aj keď ja na stretnutiach so ženami, oni ešte niekoľko rokov po svadbe majú traumu z tohto týždňa, lebo tam sa buď niečo pokazí, alebo príde mental breakdown, úplne sa zložíš, alebo príde niečo, čo si zapamätáš navždy. A preto ma tak napadlo, že my sme extrémne hrdinky a všetko chceme zvládať same. Lebo ja to chcem mať najlepšie, ak by som poprosila o pomoc, tak ona mi to pokazí, alebo mi tam dá... Ja to spravím najlepšie? Ja to spravím najlepšie, ja to vidím najlepšie a nemusí to tak vždy byť. Preto ja tento týždeň odporúčam si uvedomiť, že môžeš sa podeliť so všetkým, čo ešte máš. Ten pondelok, teda pred svadbou, by podľa mňa mal vyzerať tak, že by mala prísť tá introspekcia. Vlastne malo by prísť to také vnútorné, to je ten vnútorný náhľad. Čo? Zobrať ten to-do list, ktorý máme. Tásky. A ideme. Mám. Veci, ktoré nemám. Ty. Áno. Proste vieme, málo kedy to vieme, ale učíme sa to. A počúvaš vlastne už od ľudí, ktorí ti povie, vieš čo, naučila som sa podeliť o svoje starosti aj lepšie. Veď načúvajme tým ľuďom. Ono fakt toto funguje. Keď si povieš, že ja veľakrát príde žienka a povie mi, že ja som chcela rok, som sa odhodlávala ísť za tebou a ja som prišla až teraz, ale ľutujem to, lebo mohla som to už mať. A toto je presne, prídem a podelím sa o niečo, čo ma trápi, ja to zoberiem, trošku to poriešim a už to je inak. Už to ide za behu. A presne tak toto môže byť aj s tými povinnosťami, ktoré máme. A toto my, aj maminy, poznáme. Prídeš domov po celom dni a mŕte veľa roboty. Dúfam, že toto slovo som mohla použiť, ale je to také trefné. Áno. A aké by to bolo, prídeš asi jak vlčica, hej? Vieš na každého a ja som sa naučila a fakt to už robím dlhodobo. Idem domov, hodinu predtým, než idem domov, tak napíšem dcere, prosím ťa, vylož myčku. Napíšem manželovi, prosím ťa, urob toto, ale nie, že urob. Mohol by si, jednoducho, viem, že veci, na ktoré narazím a budú ma úplne, nedovolia mi oddychnúť si, keď prídem domov, ale urobia zo mňa ešte väčšiu dračicu. Nechcem to tak, hej? Nechcem to ukazovať tým deťom, že vlastne toto sa deje. A oni ma už čakajú všetko vybavené. Lebo predtým som prichádzala a hneď ako som parkovala do garáže, tak proste myčka, búch, riad a všetci sedeli pod tiekol, každému povedal, zvládli sme to. A tak, áno, a tak teraz viem, že im napíšem, že proste za hodinku som doma a ak trebalo niečo urobiť každý a ja ich hovorím, spolu podielajme sa na tom. Veci, ktoré viem riešiť iba ja, si riešim iba ja. Ale veci a svadba, týždeň pred svadbou je úžasný príklad toho, že tam je veľmi veľa vecí, s ktorými sa viem podeliť. Dokonca aj po tie obručky môže zájsť niekto iný. Viem, zase sú to také tie priority. Ja som chcela, na toto veľakrát narážame. Ale ja som chcela, aby to bolo takto. Dobre, tak si teraz váš. Či chceš, aby všetko bolo takto, ale ty budeš za behu v strese a svoj život ti prebehne, že alebo sa uvoľníš a trošku sa poobhliada, že okolo teba sú ľudia, ktorí ťa majú radi a ktorí ti radi pomôžu. A podľa mňa to je aj tým, že ty možno očakávaš od tých ľudí počas toho týždňa nejaké veci, lenže oni ti do hlavy nevidia a ty očakávaš, že oni to spravia, oni to nespravia a že prečo to nespravil a už proste ideš dole. To sú tie očakávania, áno, presne. A veľakrát, vezmi si, že aj ty si bola určite buď družička alebo sestra sa ti vydala, alebo hej, a teraz si vezmi, že my už len čakáme, kedy mi povie. Áno, jasne, že môžem to robiť a môžem. Áno, a presne, a ideš po meste a stretne ťa kamoška, kde ideš, ale vieš čo, ona sa vydáva, ja jej pomáham. Musíme to urobiť, no jasné. Čiže toto si vezmi, že aj ty si v tej druhej úlohe a čakáš, kedy ti niekto, hej. A toto by som ešte pri tomto týždni povedala, že tak ako sa máš podeliť o tie povinnosti, tak je tam aj tá spoveď pred svadbou. A to môže byť ten krásny moment, kedy sa podelíš s tým zvyškom, s ktorým ti nemá kto pomôcť. Ktorý je vnútri. Ktorý môžeš odovzdať. Áno, a to je ten moment, kedy ty vlastne prichádzaš. A to je aj ten
dôležité, aby si to možno prekonzultovala aj s tým manželom budúcim na tom rande. Že vieš, čaká nás aj svadba. Ja som sa rozhodla, že bolo by možné, keby sme na tej spovedi odovzdali to, čo nás trápi, a keď to nejak uvoľníme a dáme tú dôveru v to, že to bude... Štítom. Áno, že pôjdeme vlastne nielen také, že bol si na spovedi, hej, ale neviem, čo by povedali. Skús dať tomu ten priestor. Skús to urobiť tak, že idem tam, lebo to nejdem odovzdať farárovi a ty to podiluj to s tým, čo som ti povedal, ale vlastne prichádzam tam s tým, že Pane Bože, dôverujem ti a proste táto spoveď je pre nás, za nás a požehnaj toto manželstvo a proste urob to tak, aby sme vstúpili s láskou, s tou bezpodmienečnou, lebo tak by to malo byť. Tak by to tie manželstvá mali vyzerať. Dobre, no, tak poďme teda ku svadbe. Poviem ti teda, hej, že ako to vyzeralo u mňa pred tými pár rokmi. No daj, teším sa. Samozrejme, že som bola, neviem dokedy ráno hore, spala som minimum a zobudila som sa o 4:30 ráno a bol koniec sveta. Pršalo tak, že stromy sa takto ohýbali, zasekávalo to z každej strany, tma bola vonku. No akože to chceš. Svadobný deň, to chceš. Akože, tak som si povedala, že dobre, tak akože v pohode. Čiže stres level 1 000 000, hej. Čo? Proste toto sú veci, ktoré možno neovplyvníš, hej, že nastavíš sa, povieš si, ale proste príde niečo, čo to keľu, tak akože toto prečo, toto som nechcela. Čo vtedy? Teraz buď múdra. Ty mi povedz. Ty mi povedz. Vieš čo, tu je to, že zase o tom uhle pohľadu. Ak teraz každá nevesta, ktorá toto bude počuť, už budeš vedieť. Ak ráno vstaneš a je tam tsunami, tak si iba uvedom, že ty sa vydávaš a môžeš sa vydať, aj keď budú trachtory padať z neba. Ale ide o to, aby si dovolila chvíľu byť asi aj v tom, lebo my strašne chceme všetko zmeniť. My naozaj chceme, už nech svíti slnko a teraz beháš od okna k oknu a už je tam nádej a dúha, neviem čo všetko, a len to chceš strašne rýchlo, aby to bolo inak. Ale vie to byť inak, keď ako keby vstaneš, zanadávaj si, však priznaj to, že to je na hovno. Jasné. Áno, kľude, ale ty sama, hej? Nie, že teraz behneš, zabudíš pol domu, susedov a DJ-a. Áno, neviem, čo budeš hrať, ale ty kokos prší. Nie, proste. Urob to tak, že dovol si to. Normálne dovol si byť v tom zúfalstve, dovol si byť v tom, že chcela som to inak. Ale v tej chvíli je dôležité, keď si to dovolíš, vyzúr sa, naozaj pusti paru. Dobre. A odstup. A na to existuje krásna technika. Postav sa kľudne k tomu oknu, kde vidíš, že sa všetko rúca. A susedová krava prelieta. Idem sa postaviť. Ukáž mi to. Dobre? Dobre. To je ten moment, keď trošku sa daj bližšie, aby si mohla... Tak. Prší, áno, pustíš to proste, prší, spuchnutú mám tvár, dlho som bola hore, celé zlé, hej, asi mám naliaté prsty, mne bude obrúčka, hej. A teraz si vezmi, že príjmeš ten fakt a dovolíš si pustiť paru. V tej chvíli si dovol, ale... Povedz si to teraz na chvíľočku v sebe a ústup krok dozadu. Reálne nám stačí, keď vystúpime z toho, čo sa nám teraz deje. Ustúpiš krok dozadu a ty pocítiš to, že vlastne pustila som to, ale ustúpila som. Som z toho vystúpila. Tak ako z autobusu, keď vychádzaš, hej? A teraz príde ten útlm. Väčšinou príde, náš mozog nám dá ten signál, že chvíľu počkáš, vlastne ustúpiš a tvoje rozhodnutie je. Vydávam sa, alebo nie? Všetko, super. Nech to je akokoľvek, je to môj deň. A vystúpiš o krok dopredu. Čiže dáš povel tomu tvojmu ja, že ideme. To je vlastne jedna z technik, ktorá naozaj funguje nielen v deň, kedy sa vydávaš a všetko sa rúca, ale funguje to celkovo, keď príde ten tlak, že je to na hovno. Naozaj. Pustiť paru, ustúpiť a potom sa rozhodnúť, že idem vpred, ale úplne inak. Idem to prijať tak, jak to je a bude ten deň. Lebo, milé nevesty, ženy, muži, ľudia, nech sa deje čokoľvek v našich životoch, on musí pokračovať. Áno. A keď nebude, tak to je prúser, hej? Čiže pustme tú kontrolu. Naozaj nedrž to a toto je vlastne tá technika, ktorá ti môže dať aj tomu tvojmu ja. Lebo v tom tele sa odohráva ten stres, hej? Čiže toto je to, čo by bolo skvelé. Toto je jedna krásna technika, ale musím to povedať. Po tom daždi sa nebo roztrhalo, začalo svetiť slnko a o druhej sme mali čisté nebo. Wow. Vidíš, všetko bolo. Takže. A to je krásne. Áno. A ono sa to vždy udeje. A vidíš, môžeš si aj zanadávať. A to som tedy nevedela, že také niečo existuje, ale vidíš? Áno. A ešte jedna je, a to je už skôr také počas dňa. Toto je niečo, čo môžeš aplikovať akoby môže každá nevesta. A to je veľmi pekná technika, volá sa to, že úsmev do srdca.
A to je o tom, že napríklad ja si pamätám moju tetu, ktorá sa vydávala asi 28 rokov dozadu, alebo 30, už možno bola som veľmi malinká. Ja si ju pamätám ako nevestu. Mala nádherné šaty, aj keď neboli z Magicu, takže neboli úplne dokonalé. Ale ja si ju pamätám. A toto všetky ženy teraz si hneď spomenú proste na tie nevesty, ktoré boli v tom. Áno, to si aj ja. A vtedy príde tá prvotná myšlienka toho malého dievčatka, a ja chcem. A toto je presne to, kedy v ten deň toto potrebuješ vedieť. Takže vybrať z toho spomienku z toho srdca. Tebe stačí to, nie že vybrať z toho srdca, ale spomenúť si na to, že ty si chcela byť nevestou, tou krásnou. Vieš, aký stres mala tá teta, pri ktorej ti prišlo to a ja chcem, ale ona pre teba bola nádherná nevesta a do dneska je to pre teba tá túžba a ja sa chcem vydať a ja chcem byť tou nevestou, ktorá je proste takáto a ktorú všetky tie deti a ľudia obdivujú. Áno, lebo toto je jediný ten deň, hej, kedy sa ti to udeje. A vtedy vlastne iba si spomenúť si, nie každý deň je nedeľa, spomenúť si na tento moment a to môžeš robiť počas celého dňa. Kedykoľvek príde také, že Ježiši, ide svokra. Tak mi to ukáž. Nadýchnem sa, nemusím mať ani zavreté oči, aby si nemyslel, že spím, ale proste uvedomím si, spomeniem si na seba, na to dievčatko. A cez svoje srdce mu dám jeden obrovský úsmev. Ono sa to deje. Ono to tu je. Ja až teraz mám zimomriavky, hej, že proste moja, dnes sme a tomu úsmev do srdca, lebo v tom srdci stále to dievčatko je. Ja som to, keď si predstavovala, že bude robiť to, čo to je, a je to tady. Áno. A ten úsmev ti dá... A ja sa už aj smejem. Áno, ja mám zimomriavky, takže super, hej. A to je niečo, čo odporúčam počas celého dňa. A ono ti to vždy také dodá... zvedomovanie si, že? Ono ti to dá to, že wow, fakt sa to deje. Vlastne tú rozprávku žiješ, ktorú si plánovala. Nedojde ti to ako mne v útorok, hej? Áno, ale došlo. To je došlo. Dlho som to strebala, ale došlo. Takže... No super, tak to je krásne. No dobre, Heni. Tak ešte mám takú jednu otázku, že dobre, vieme, ako to bolo u teba, vieme, ako to vlastne zmeniť. No a keď sa teda pozrieš, čo by si odkázala teda tebe, ako neveste, ktorá má teraz svadbu, s týmito skúsenostiami a s týmito zážitkami, čo by bolo inak? Čo by si akože povedala? Milá Heňka, a poďme, toto musíš urobiť. Určite by som jej povedala, rob to pre seba, cez seba s ním, hej, že... Vždy sú tie rôzne situácie. Nie každý to máme tak ideálne. Hej? Toto možno teraz sa tu nájdú ženy, ktoré to tak nemajú. Poškripkáva ten vzťah, alebo rodina, alebo financie. Niekedy sú rôzne problémy. Hej? Ja keby som mohla sa teraz preniesť k tej 20-ročnej či 21-ročnej Henke, tak by som jej iba odkázala, že je jedno, ako to dopadne. Ale rob to rada. Tiež sa z toho. Proste toto je ten deň, ktorý ti dá do života veľa. To je jedno, či dobrých, zlých, dobrom aj zlom, šťastí, nešťastí. Proste naozaj by som to... vychutnaj si to. Že dovoliť si to prežiť. Dovoliť si to prežiť. Pozitíva, negatíva, proste všetko. Určite áno. Super, dobre. Ďakujem ti, Henka, veľmi pekne, že si nám to takto ozrejmila, že si v podstate dala ako keby taký návod, ako tie nevesty majú zvládať. Čiže, milá nevesta, ak by si chcela tento konkrétny návod, tak Heňa zostavila aj také veľmi užitočné PDF-ko. Kľudne sa jej ozvi, má aj svoj Instagram, povedz nám tvoj Instagram. Henrieta Bulvasová.